výkrut, zasunutie podvozku a zatáčka. Ďalší prvok bude vykonávaný na forsáži. Touch and go. Teraz vás poprosím o pozornosť, mali by sme možnosť sledovať ruky z kabíny. Pokiaľ ste si zaregistrovať, bolo to tam. Letiska po vykonaní výhľadkových letov. Dámy a páni, Zoltán Vereš štartuje na vykonanie svojej letovej ukážky na lietadle MXS. Nech sa páči, tie deti sklonici. Mal by to byť úvodný pozdrav skupiny pri zahájení vystúpenia. Všimnite si prosím. Zoradia všetky lietadlá a vrtuľníky. Vrtuľníka sa nachádza takzvaná zabezpečovacia skupina, ktorá veľmi rýchle opustí vrtuľník a jej úlohou je zabezpečenie miesta pristátia pre Čestne vedie vrtuľník Mi-24. Podľa môjho osobného názoru najkrajší vrtuľník na svete. Bude nasledovať zatáčka doľava.